Takže ahoj, prišla som ku koňom, ja som už vo výbehu a ideme zobrať Parmenu. Tu je Parmena. Parmenu už mám na vodítku a idem si ju priviazať tam, kde ju budem čistiť. Takže som si Parmenu poriadne všade vyčistila, samozrejme nesmieme zanedbať ani kopyta, pretože ak by tam mal nejaký veľký kameň, tak by mu to nebolo príjemné. Potom som si Parmenu nasedlala, skontrolovala sedlo a všetko, či je v poriadku. Zapla podbrúšnik a mohlo sa aj zjazdiť. Najprv sme s Parmenou urobili cúvanie. Potom sme ešte robili ustupovanie do obidvoch strán a prechody cez kavalety v kroku. No a potom ešte cúvanie medzi dvoma kavaletami. Na konci som už Parmenu iba vykrokovala a odniesla do výbehu